Dnes tu máme Android a Twilight. Twilight je druhá najviacej používaná aplikácia, na ktorú ste sa nás zároveň najviacej pýtali. A v tomto videu si ukážeme, ako si teda pomocou Twilightu opäť toto trošku zmierniť, veľkú časť modrého svetla. A Twilight je zároveň vhodnejší v tom, že sa dá nastaviť na väčšiu blokáciu modrého svetla, čiže bude mať viacej červenej, ale zároveň taktiež nie je 100% na večerné použitie. Takže poďte sa na to pozrieť. OK, takže spektrum svetla bez zapnutého akokoľvek filtra. Samozrejme odporúčam taktiež mať zapnutý aj šetrič zraku, ako sme si ukazovali v poslednom videu. No a čo sa týka Twilightu, tak tu máte viacej možností, ale to najefektívnejšie je táto intenzita, čiže tu si nastavte takto na 100%. Vidíte, že teraz sa to celé zčervenalo, čiže je úplne červená, 1000 Kelvin. Ale zároveň upozorním, čo sa týka tohto zatmenia, tam máte, že maximálne zatmenie, veľa ľudí si to nastavuje, tým pádom sa stlmí jas. Tak odporúčam to absolútne nenastavať, čiže nechať to na 0%, pretože keď to dáte na stlmenie, tak automaticky na obrazovke vzrastá flicker. To si môžeme ukázať, ak by vás to zaujímalo na ďalšom videu. Ak máte záujem, napíšte nám do komentára. No a teraz si ukážeme teda, čo sa týka intenzity. Takže keď sme si nastavili 100%, zmeriame, aby ste videli ten rozdiel, že Twilight je v tomto efektívnejší ako Iris, ktorý zablokuje viacej modrého svetla. Ale ako vidíte, stále není 100%. Čiže ak niekomu vadí, není nejaký grafik počas dňa, tak ľudne používajte Twilight, takisto niekedy v podvečer, ale čo sa týka už spánku, povedzme nejaká hodinka, 2 hodinky pred spaním, toto stále musíte úplne zablokovať, musí to byť 100% blokácia. Takže opäť platí, že najefektívnejšie riešenie sú samozrejme okuliare, ktoré sú červené, pretože tie zablokujú 100% modrého až zeleného svetla a to je to, čo pred spaním chcete. Takže čo sa týka spánku, musíte taktiež použiť aj okuliare.